Títo dvaja paraziti z Afganistanu, nelegálni migranti, znásilnili v Anglicku 15-ročné dievča. V Ríme skupina Maročanov vytiahla z auta 18-ročné dievča a znásilňovali ju priamo pred očami jej snúbenca, ktorého donútili sa na toto celé dívať. Rovnako v Holandsku toto 18-ročné dievča bolo utopené, počujete dobre, utopené jej vlastným otcom spolu s jej bratmi, a to vraj preto, že sa vzdialila od islamských tradícií, prestala nosiť hidžáb a fotila sa na internet vraj príliš západným spôsobom. Toto sú len zlomky tisícov a tisícov strašných prípadov, ktoré sa dejú každý deň po celej Európe, pretože sme otvorili naše brány a vrahovia, násilníci, teroristi a akákoľvek pakáž z celého sveta využila naše slabosti a prišli do Európy. Hovorím to preto, že som videl v televíznej diskusii toto stvorenie z progresívneho Slovenska, vraj poslankyňa Národnej rady, ktorá otvorene povedala, že Slovensko sa má podieľať na migračnom pakte. Že vy ste za to, aby prichádzali na Slovensko nelegálni migranti, ktorých nás sem bude dávať Brusel. No veď odpovedzte občanom. Členské krajiny si budú môcť vybrať, akým spôsobom sa budú podieľať, pretože takže občania sa majú poskladať na to, že my odmietame prijať nelegálnych migrantov. Že takýchto ľudí máme voziť aj ku nám domov. A preto sa chcem prihovoriť hlavne ženám a mladým ženám, ktoré tvoria podľa všetkých prieskumov najväčšiu časť voličov progresívneho Slovenska. Pre Boha živého, zobuďte sa! To vážne chcete skončiť ako ženy v západnej Európe? Vy vážne chcete voliť politickú stranu, ktorá vám na Slovensku naťahá týchto ľudí? Ako sa potom asi budete cítiť bezpečne v uliciach našich miest? Hovorím vám to úplne na rovinu a jasne. Jediná politická strana, ktorá zabezpečí do budúcna to, že sa budete môcť na Slovensku cítiť bezpečne, je Hnutie Republika. Žiadna iná možnosť neexistuje. Progresívne Slovensko je otvorená cesta do pekla. Za žiadnu cenu týchto bláznov nevoľte.